V prvých chvíľach nášho života sme vnímali najmä svoje telo. Nasledujúce mesiace sme trávili spoznávaním seba samých a toho, čo už dokážeme. Jedného dňa sme však v zrkadle zbadali aj tie časti nášho tela, ktoré sme dovtedy nevideli. Pochopili sme, že okolie nás vníma inak. Odvtedy viac rozmýšľame, ako nás vidia aj ostatní. Aj mnoho umelcov a umelkyň vo svojich autoportrétoch zobrazuje to, ako by chceli byť vnímaní. Takto môžeme nazerať aj na renesančné autoportréty. Odev a postoj Albrechta Dürera napríklad naznačuje významné spoločenské postavenie. V mnohých iných autoportrétoch umelci a umelkyne odkazujú aj na svoje umelecké uvažovanie. Kreovanie obrazu o sebe môže viesť k vytvoreniu alter ega, teda druhého ja umelca či umelkyne. V USA pôsobil francúzsky výtvarník židovského pôvodu Marcel Duchamp, pre ktorého bola identita jednou z nosných tém. Niektoré diela podpísal ako R. Rose Selavi a tento pseudonym oživil ako osobu, keď sa nechal ako R. Rose Selavi fotografovať. Naša myseľ sa neustále snaží všetko okolo nás označiť a kategorizovať. Napríklad umelcov a umelkyne radi zaraďujeme do smerov, škôl a iných skupín. Často je to opodstatnené, no celá tvorba sa pod jeden pojem zmestí málokedy. Ani my nechceme byť označení jediným slovom, navyše takým, ktoré už dávno nemusí zodpovedať tomu, kým sme dnes. Pri kontakte s inými postupujeme podobne. Často aj nevedome vyhodnocujeme to, či sa zhodujú s našou predstavou o normálnosti, či spĺňajú kritériá, ktoré sme si v rámci tejto kategórie vytvorili. Táto funkcia mozgu nám v mnohých situáciách pomáha a uľahčuje život, no môže byť aj zdrojom posudzovania, ktoré sa iných môže dotknúť. Takéto kategórie vytvárame aj ako spoločnosť. Zdieľame napríklad predstavu o tom, ako má vyzerať a správať sa správna žena a správny muž. Prevládajúce alebo stereotypné vlastnosti určitej skupiny potom často očakávame od všetkých jej členov. Spája sa napríklad rola matky, vždy iba s príjemnými vecami. Maliarka Lucia Dovičáková vo svojich dielach ironicky komentuje takéto stereotypné vnímanie úlohy ženy. Na maľbe Mama, robot, vidíme úhľadne oblečenú a učesanú matku, krmiacu svoje céry. Jej chrbtica a tráviace orgány pripomínajú súčiastky stroja, ktorý bez zaváhania a neomylne v každej situácii všetko perfektne zvláda. Problém nastáva vtedy, keď od nás druhí začnú svoje očakávania vyžadovať ako určitý štandard. Tlačia nás tak do roli, v ktorej sa necítime dobre. Mnoho z nás tieto očakávania spĺňa, takže sa nás príliš nedotýkajú. Je medzi nami aj veľa takých, ktorí sa s nimi nemôžu alebo nechcú stotožniť. Česká maliarka Marie Čermínová najskôr svoje odmietnutie konvencií v chápaní kategórií žena a muž vyjadrovala tým, že nosila pánske oblečenie a krátky strih vlasov. Samu seba oslovovala v mužskom rode. Neskôr namiesto rodného mena prijal novú identitu pod rodovo neutrálnym menom Toyen, údajne odvodenom z francúzskeho slova citoyen, teda občan, občianka. To môže znamenať, že nechcela, aby jeho, vnímali v prvom rade ako pohlavie, ale ako človeka. Umelkyňa Anna Davčíková problém stotožniť sa s vlastným telom vyjadrila sériou fotografií, na ktorých si k hrudi pritláča sklenenú tabuľu. Pozrite, ako využila svoje telo a priehľadnosť výtvarného materiálu, aby nimi zviditeľnila a zároveň potlačila typické znaky ženského tela. Mnoho vecí, cez ktoré nás druhí identifikujú, je prevažne vizuálnych. Naša tvár, telo, oblečenie či celkový imidž. Vizuálne vyjadrujeme aj našu príslušnosť k tomu, s čím a s kým sa chceme my sami identifikovať. Hľadáme, strácame a nachádzame samých seba, súhlasíme alebo bojujeme s tým, ako nás vnímajú iní. Potrebujeme sa vyjadriť. Umenie svojimi širokými možnosťami poskytuje priestor každému z nás. Či už ho tvoríme, alebo vnímame. Trúfneš si aj ty vyjadriť,
Ako vnímaš seba? Identitu možno vnímať aj ako utváranie vlastného ja. To, kým sme a ako sme vnímaní okolím, vieme ovplyvniť a meniť. Hľadajte a výtvarne vyjadrite svoju identitu na papieri pomocou kresebných experimentov. Pripravte si 2 papiere vo formáte A4, rýchlo viazaciu lištu, dierkovačku, farebné ceruzky alebo fixky, nožnice. Papiere rozstrihnite na 8 rovnakých častí a na každý papier vytvorte jeden záznam podľa nasledujúcich zadaní. Hľadajte vlastný spôsob výtvarného záznamu, ktorý je o vás, o vašej identite. Zamysleli ste sa niekedy nad tým, že pri pohľade z výšky všetci vyzeráme ako bodky? Aká bodka ste vy? Nakreslite sa na papier ako bodka. Pri narodení nám je priradené prvé identifikačné číslo. Neskôr dostávame rodné číslo, číslo občianskeho preukazu. Aké čísla vás vyjadrujú? Vytvorte a na papier zaznamenajte svoj vlastný 5 až 10 číselný kód. Naše meno je slovo, ktoré nás zastupuje všade, kde sa ocitneme. Dokonca aj vtedy, keď nie sme práve prítomní. Zamyslite sa nad ľubovoľným slovom alebo slovným spojením, ktoré vás podobne ako vaše meno zastupuje. Napíšte ho. Ako nás vníma okolie? Je náš vzhľad určujúci? Nakreslite svoj autoportrét so zatvorenými očami. Spoznávajte črty svojej tváre hmatom a naskicujte ich na papier. Cieľom nie je vytvoriť pravdivý autoportrét, ale zaznamenať svoju tvár, ako ju pocitovo vnímame. Vytvorte kompozíciu aspoň 3 ľubovoľných predmetov, ktoré vyjadria vašu typickú povahovú vlastnosť. Usporiadajte predmety tak, aby výstižne vyjadrili danú vlastnosť. Kompozíciu naskicujte na papier a pomenujte ju. Na záver výtvarnej rozcvičky papier zoraďte, pridajte aj 3 čisté papiere, vydierkujte dierkovačkou a spojte. Svoju knižku autoidentity si uchovajte a na zvyšné 3 čisté papiere dotvorte nové, aktuálne záznamy. Nájdete aj iné spôsoby, ako vyjadriť vlastné ja? Napríklad formou denníkových zápiskov, zbierkou lístkov z ciest či podujatí, selfiečkami, obkresľovaním častí tela? Vytvorili ste si rôzne vrstvy vyjadrenia vlastnej identity. Ale to, čo ste o sebe prezradili, ste si zvolili vy. Diskutujte spoločne o tom, v čom vám vyjadrenie svojho ja výtvarnými zadaniami pomohlo a čo sa vám naopak zdalo náročné.